Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám iba dva životy, žiadnu nápovedu a žiadne ovplyvnenie. Ktorý obrazok je rovnakých? Tu chýba chvost štvorku, vyhadzujem. A tu je to došikma. Štvorka, šestka, furt zostáva 1, 2, 3, 5. Tu chýba papierko, zostáva, tu sú dve, zostáva 3 a 5. Čím sa teraz líšia? Tu je nejaká medzera, aj tu je medzera. Tu je to moc skresané, trojka. Vylosti šifru. Takže máme tam bubon. Bubon. Takže B je jednotka. To je všade. Čím sa líšia? Posledné písmeno, pozrieme si bubon. Viem iba B, U. Bublina, Budha. Bublina, Budha. Bu. Toto je čo? Voda? Voda, takže Budha. Lebo na Aši môže byť budova. B, U, D. Áno, je to budova. Kyselina mravčia, že by žihlava. Čočka, šošovka je v oku držaná sklovcom. Telieskami. Posledný život. Romeo a Julia Verona. Rín, zvuková zhoda. Tlač z hĺbky. Flexo, hlupotisk, ocelotisk. Dobre. Elektrický prúd Ampér, Boxno Morpheus, Európsky štát, to je Bielorusko. To 86. pápež. Dám vymeniť. Dominanta. To vyzerá ako žehlička, tak by to malo toto. Čo nepatrí medzi tento druh vtákov? Dáme, že snehula. Ako sa nazve táto dominanta? Gran Canyon, že by to bolo. Mohol by to byť. Arizona susedí s čím? Texas? To mohlo byť vysedí Arizona, Texas. Nie. Arizona...